Baby, why can't you sleep at night? Tell me lies. I just want... Na začiatku si ukážeme pár 5 základných vecí, ako by sa dali, povedzme, zarobiť peniaze alebo na čom získať nejaký benefit. Prvé, najdôležitejšie, to som si dal na začiatok, je výroba zvukových knižníc, samplepakov. Pokiaľ sa na to dáme, tak a máte záujem vytvoriť samplepak, tak mám tu takéto základné otázky, si treba položiť. Základ. Aký štýl a kam poslať demo a akým formátom, akým štýlom. Aký štýl? To je veľmi dôležité, aby ty si uvedomil, v ktorom hudobnom štýle si najsilnejší, cítiš sa najviac komfortne a bolo by ideálne, ak by tento štýl muziky bol žiadaný na trhu. Z mojej skúsenosti ja vyrábam techno, tech house, house, deep house, občas nejaký future bassy, ja neviem, takéto kadejaké už podružné štýly, ale najžiadanejšie sú tvrdé veci a monotónnejšie. Viac monotónnejšie ako nejaké komplexné veci. Takže uvedom si, aký štýl a kam máš poslať demo. Ideálne, pokiaľ ty robíš, ja neviem, vymyslím si techno, tak si nájdi vydavateľa, ktorý sa špecializuje na techno. Sú vydavateľia, ktorí riešia úplne všetky štýly možné, ale dáva zmysel si to rozmyslieť, kam pošlem. To znamená, ja som si tu vybral nejaký, podľa Splice.com, tuto mám nejaký rebríček najlepších vydavateľov, top 20 povedzme, hej, a tam vlastne ty keď vyrábáš ja neviem, hip-hop, future bass, tak to pošli rovno sem. Pokiaľ robíš techno house na Sample Magic a tak ďalej. Hej, takže tu ti to môže napomôcť, ktorý štýl a kam poslať. Ďalšie, takže ešte konkrétne, samozrejme tu sú nejaké názvy, vybereš si nejakú firmu, vydavateľa, tak treba tu, že pracuj pre Audentity napríklad a oni ti tu píšu sem na tento mail nám pošli tvoje demo. Hej. Plus ešte nejaký životopis, prečo chceš robiť samplepaky a proste tu sú aj štýly, ktoré majú najradšej, zoradené podľa popularity. Hej, alebo napríklad Sample Magic má tu svoje stránky a tu zase majú svoju adresu a tam im pošli svoje demo. Tak, tvorbu dema, to sa potom ešte vrátime k tomu. To vám potom ešte vlastne poviem, ako na to. To znamená, keď ty pošleš demo, oni ti ho akceptujú, povedia, je to výborné, počujeme tam kvalitu, potenciál a tak ďalej, prosím ťa o dodanie plnej knižnice. To znamená, on ti pošle guideline, taký akoby návod, ja neviem, 5 stránkový, 10 stránkový, ty si to prečítáš a podľa toho ty musíš vlastne zoradiť a vytvoriť tú knižnicu. Tam ti definujú, ako majú byť nazvané tie proste zvuky a koľko toho má byť. Príklad, tu keď sa pozrieš, tak tu je vlastne, má to mať 450 súborov, 64 midov, 20 basových, 20 syntových, hej, a takto. Minimálne 20 kopákov, snarov, 20 klepsov. Takže máš predpísané, koľko toho má byť a v akých formátoch. Štandardne dodávame 44100 Hz a 24 bitov kvalitu. Takže objem sme si povedali. Čo sa týka ešte tu vám ešte môžem ukázať taký jeden môj projekt. Tu mám pripravených, jak som vám ukazoval, 20 bas, 20 syntov. Tu si pustíme, ja neviem, toto.
znamená, ty keď budeš potom si tvoriť ten tvoj projekt, knižnicu, tak vlastne si to takto nachystaj na rendering, že vlastne napravo tu mám jeden synth, druhý, tretí, mám 4 synthy, jednu basu, kopák, efekt v tomto prípade není, dvoje hi-hatky. To znamená, máš wavy a môžeš potom renderovať. Alebo máš tu MIDI, to si nevyhoď, to tu vždycky si odlož na bok. Takže tu je synth 1, 2, 3, MIDI, basa. Hej. Takže viem, že som na cis note, takže sa to potom takto akoby konsoliduje a exportuje sa to von všetko. Takže v takomto štýle. Čo sa týka dema, ja si tu dám nahrať, ešte vám niečo ukážem. Tu mám demo nahrávku, proste demo je úplne najdôležitejšie, lebo to je niečo, čo predáva. Takže to musí byť úplne perfektné, dokonalé. Takže ty z tohto objemu celého balíčku musíš vybrať najlepšie tracky, čo tam máš, a tie najväčšie bomby dávať dopredu. Všetko, čo sú najväčšie pecky, musia zaznieť tuto na začiatku. Lebo keď to nechytíš tuto v tých začiatkoch, tak vlastne ten človek nebude to počúvať celé. Keď ho v prvých sekundách to nezachytí, že to tam je, tak nebude javiť záujem o to. To znamená, tu mám akoby najlepšie loopy, väčšinou som si ich značil červene, tie biele som dal bokom a takto som si ich zaradil za seba. Je dobré mať, napríklad toto pustím, na začiatku má takú prípravu, trošku napätie, stupňovačku a drop. To znamená, tu mám akoby dropy, tu mám pady, nejaké také atmosférické. Je dobré tam mať stupňovačky, je dobré tam mať normálne crashe na začiatku. Proste spraviť to atraktívne, to demo musí byť úplne perfektné. Takže tu som vybral teraz robím 60 technoloopov, tak z tých 60 som vybral 18 najlepších a takto som to zoradil. Má to zhruba 2 minúty, neviem, 48. Takže takto to vyrenderujem a posielam to na schválenie vydavateľovi. Takže demo. Ďalej, zmluva a platby. Keď ty všetko odovzdáš, vyriešiš feedbacky, všetko im proste dáš tak, ako je treba, oni sú spokojní, pošlú ti kontrakt, ten podpíšeš a vlastne máš to vybavené a oni to behom niekoľko týždňov, mesiacov uvedú na trh, na rôzne proste stránky a začnú to predávať. Hej. Čo sa týka zmluv, všetko si to ulož, tam si to prečítaš, tam sú všetky podmienky, za akých vlastne fungujete. Platby. Ja som za posledných 10 rokov, čo som povydával sample paky, tak som zažil rôzne proste platby aj raz mesačne, štvrtletne, alebo aj platba predom s tým, že není podiel na zisku. A to všetko je napísané v tých zmluvách. Samozrejme je treba držať akoby mlčanlivosť o tých veciach, ale to znamená cash flow. Čo sa týka zarábania peňazí, ešte takto poviem. Cash flow je hrozné, to proste to chodia nárazovo, hej? Alebo 2 mesiace nič, potom niečo. Takže určite doporučujem mať normálny job, stabilný, na pokrytie nákladov a toto mať ako takú len bokom brigádu, alebo keď to sa bude o väčšie objemy jednať, tak by to dávalo zmysel sa tým aj živiť trebárs. Takže kvalita, predaje. Predaje sa samozrejme odvíjajú od kvality výroby, čo som vyrobil, jak som to vyrobil,
aké je to žiadané na trhu. Potom je produktivita, to znamená, pokiaľ ja toto budem dávať dokopy pol roka a potom im to tam donesiem a zarobím na tom, neviem, 500 €, tak to proste nedáva zmysel. Je to trošku taký dobrý ako bonus, ale produktivita musí byť vysoká, nejaká povedzme disciplína a pracovitosť. A každý ďalší sample pack priťahuje pozornosť na tie staršie. Bezpečnosť, autorské právo. Pozor na to, lebo to keď porušíte, tak vlastne si narobíte iba problémy, to znamená, nie je dovolené z iných sample packov brať. Všetko musí byť originálne. Čo sa týka nôd, radšej si to napíšte sami, čo sa týka presetov, radšej si vyvinite sami presety. Takže všetko toto, ten objem musí byť originálny. Sú na to softvery, že to rozoznajú raz, dva, alebo pozor, že každý súbor má tzv. Metadata, kde je písané, kedy vznikol ten súbor, po prípade kto bol pôvodným autorom, takže nedoporučujem brať z inakade zvuky a distribuovať ďalej. Takže toľko k sample packom. Na mojich stránkach sa môžete pozrieť, tu sú všetky moje, čo som zatiaľ povydával za tie posledné roky. Ono ich bolo aj viac, ale nie všetko tu je, ale proste tie aktuálne najnovšie sú tu. Môžete sa preklikať a pozrieť sa na to. Tak, ďalej, čo sa týka ghost produkcie. Tam by som sa vyjadril asi tak, že pokiaľ človek má záujem predávať tracky a nevydávať ich pod svojím menom, tak môže. Sú stránky Edema Ghost Production alebo houseofthetracks.com a samozrejme oni prijímajú nahrávky celé, to znamená 3 minúty 30 plný track. Musíš im dodať stemsy, čo sú wavy po skupinách, MIDI, musíš im odovzdať premaster, master. Pokiaľ nevieš, čo je premaster, tak si pozri prosím video na YouTube, na mojom kanále, čo to znamená. To video sa volá mastering. Tam je to všetko vysvetlené. Pokiaľ používaš vokály, je tam taká novinka, asi 2 roky, že môžeš použiť nakúpené vokály a vložiť ich tam, ale musíš definovať, kde si ten vokál zakúpil a vlastne vyrenderuješ bez vokálu verziu a vokálovú verziu. Instrumentálnu vokálovú verziu. Pre master. Celé to zabalíš a pošleš im to a oni, ak to akceptujú, pošlú ti kontrakt a predáva sa to. Cenu určuješ ty medzi 100 až 500 € na kus, 500 € na kus a všetko záleží vlastne od toho, koľko ľudí sa nájde a je ochotných za to zaplatiť, aby proste sa k tomu materiálu dostali a ty, aby si vlastne mal na tom zisk. Takže toľko k gosprodukcii. Samozrejme potom sa nedivte, že budete z rádia počuť nejaký svoj track a proste ste viazaní mlčanlivosťou, takže nemôžete rozprávať o tom, že si to vyrobili vy. Tak, ďalšie. Štúdiová práca, tiež tu mám na stránkach som tu mal nejaké služby, to sú väčšinou drobnosti, niekto niečo potrebuje, nejaký efekt, niečo vyčistiť, mixovať, namastrovať, alebo nejakú korekciu porobiť. Není problém, to sú také drobnosti, tiež sa tým dá trošku prilepšiť a vydávanie trackov pod vlastným menom nevyšlo. Okolo 700 alebo 800 trackov, tuto všetko je, tento zoznam. Nemám to úplne presne spočítané, ale čo sa týka zárobku, tak za tie roky som nevidel ani euro, neviem prečo. Je to, za prvé tá cena je strašne nízko a proste oni ti pošlú zisk až po dosiahnutí 100 €. Takže
je to dobré na získanie nejakých známych v tom danom obore, dobré je to na reklamu, dobré je to pre fanúšikov, že vidia, že si niečo vydal, môže to pustiť, môže to stiahnuť, ale aktuálne je situácia taková, že proste vydávanie vlastných trackov, čo sa týka mojej skúsenosti, neprináša zisk, prináša to nejakú promotion, ale čím to je, netuším, možno tým, že sa stále ešte kradnú tracky a že sa to dá stiahnuť zadarmo, alebo tak nejak to bude. Takže to není úplne dobre, čo sa týka zisku. A potom živé hranie ako DJ, tiež je to o opakovanom hraní, získaní si kontaktov a tak ďalej. Teraz pri lockdowne je toto na nule. Takže doporučujem všetkých 5 vecí robiť v dostatočnom množstve a kvalite. A keď aspoň 4 z nich budú fungovať, 3-4, tak to bude v pohode. Tak to bude v pohode a dá sa povedať, že by sa tým aj dalo uživiť, ale záleží, kto si čo predstavuje pod pojmom uživenia sa. Dobre, to je všetko z mojej strany. Ja vám ďakujem za pozornosť, držím vám palce, aby ste boli úspešní, aby vám to išlo. Dúfam, že vám to trošku pomohlo, poradilo sa zorientovať v týchto veciach, ako to vlastne celé funguje, tento background hudobného biznisu a budem sa tešiť na vás a budem točiť ešte ďalšie videá, aby som vám zodpovedal vaše prípadné dotazy. Takže díky, ahoj a držte sa.